Takže čaute ľudia, vítam vás Salovský Exod a dnes budeme hrať PUBG spolu s Dotko Style. Dotko Stylom. Budeme si zahrať Chunhawk. No niekto mi tu vykrikuje XD, XD, XD. Ale dobre. Tak. Už nám tu spievať nebude. Tak, dnes by som chcel nejaký kár a Vektora. Ale jasné, že s tlmičom. Aspoň Vektora teda. Tak, za 4, 3, 2, 1, 0. Sme tu. Dobre, kde by sme vyskočili? Podľa mňa do takých malých domčekov by sme mohli. No ale počkajte, no tak ideme sledovať iba takto. Tak dobre, ja som vyskočil už teda. Alebo neviem, či si to nevezmem na hentú druhú stranu. Vezmeme si... Nie, nie, nie. Veľké domy sú tam. Nechcem tam. Ideme ho tu. Kde si ty, Dominik? Ty si ešte, ty ideš do Camp Charlie. Dobre teda, tak choď. Ja si tu užijem tento pekný lútik, čo tu bude. Hádam, tu bude pekný lútik. Ale na tejto mape je najčastejší teda ten vektorík. Dobre, vypadá to, že nikto. A keď tu už niekto bude, tak ja už budem mať dávnu zbraň. No, čo vravím. Aha. Tak. First aid kit. Tu máme tieto náboje, tie si dobereme, tie sa nám zajdú. Tak, ďalší. Tak, môžeme ísť von. Kolpík, inekciu. Čo, zoženieme tu ten ony? Dobre, SKS-ko. No, to necháme, toto chceme dropnúť. A nie, toto si tiež necháme. Tak. Dobre, máme prílbu, lojtový skolpík. Zásobníky. Tak, tu v tomto domčeku, čo tu máme? Čo tu máme? Je zás nič. No dobre, tak akáčko, áno, nie! Takto. Áno, presne tak. Knižky najprv čo nevyužiť, no? No. Ďalšie SKS-ko. No dobre ľudia, no tak toto nebolo bohvie čo, no. A aspoň máme ten krásny skin na akačku. Tak. Dobre, a jen tie domy by sme si mohli ísť. A hľadáme ešte aj dobrý skópik. Na SKS-ko nejaký, to je jaký, to je dvojkový, to nič. Tak, dobre, tak ideme sem hore. No tak, toto iba vypadá byť dosť veľké. Počkajte, Dotko Style je mŕtvý. Jeho zabili. Nek ľudia, ja stále neviem pochopiť, že prečo. Oni chodia do takých veľkých domov, však aj v malých domčekoch sú dobré lúty celkom. To nejde o to, ale proste zbranie, no. Máš ich tu. No aha, no. VBU. No, dobré, zredujem. Ak ma zabije, tak ja ju zabijem.
Ale čo je, čo je? Uha. Čo tu mám tlmič? Na snajperku. Super. Uha, tlmič máme na nej. Na SKS-ku teda. Ale ešte nejakú dvojkovú helmu by som potreboval. Kamo, celkom sa tu bojím aj byť. No, Vektor. Fúha. A zoberieme si ho. Prečo nie? A to, toľko nábojov nepotrebujeme. 200 si necháme hotovo. Tak. Dobre, zase nemáme veľký ešte. Ej. Tu som bol ja, nie? Áno, tu som bol ja, čo trepem. Tak. Dobre, máme 25-kový zásobník. No ukáž, no, takže sme takto v zóne, tak ideme sem dole teda. Uvidíme, jak tam bude vypadať, aj namieriť tam možné. A tam je to vylútené. Sú otvorené dvere. Že je to tam vylútené, sa mi zdá teda. Dobre, ja že som videl typka už. Máme buginu. Tak riskneme to ľudia teda, hej. Možno, že tu budú veľmi dobré veci. Auto. Čože? To čo bolo? Však ma dali jak nič. To čo je? No dobre teda, dáme mu ten lajčík. Tak ok ľudia, tak toto bolo dosť drsné. Možno, že by som mohol skúsiť aj s tým akáčkom teda. No, čakajte. Dobre, tak ideme skúsiť s tým akáčkom. Ľudia, ja si budem s ním chodiť, pravda. Počkajte. To, čo sme tu mali. Nejaký skin na auto. Kde to bolo? Kde to bolo? Už neviem, kde to... A tu. No dobre, teda tak môžeme ísť. No dobre, tak ľudia, napíšte mi potom do komentáru, že s čím by som mohol hrávať. Teraz by sme mohli skúsiť s akáčkom alebo s M-kou. Ja skúsim akáčko. Dobre teda, tak už hráme. Dotko stýl a neumieraj. Ty čo si holatý? Aha, dotko sa aj bum. Blum. Juhuhu. Počkajte,
unfollow, čo ma pripájate ku nejakému onému. Tony bzzz. On je do Tatmon. Mok. Dotko skill. No tak. Hoši jak oný debil. Prečo tam lezeš? Nechoď do toho bootcampu. Dobre. Tak sme sa vybrali obidvaja. Počkajte, počkajte, čo? Však je tu typko jak oné. Ten jak je podo mňou? No dobre, nevadí. Počkajte, ja si dám voľný pád. Pôjdeme rýchlo, máme tam autíčko. To už teraz vidím. Hej, nie. Bugina! Super! Teraz nám budú padať veci, kúkajte. Ten už sa s niekým fajtuje. No načítajte sa. Tu je bezetko. Ako je na tlmič. To je SMG, to je na oný. Na vektora. Tak tu. Čože? Nejakú VBZ-ku strieľal, ne? Dobro ľudia, prvý kill. Trojková. N24-ka. Čože? Ľudia, no tak. Hoho. No čože, čože? Ty sa tu vystrajaš nejako? Fúha. Ešte nejaký štvorkový skoupik by sa hodil. Tak nie, ľudia, to nepotrebujeme tým pádom. No dobre, ideme si toto tu vylútiť. Fúha. To ide nejak z hurta. Dobre, dobre. Tak, toto. Nič. No určite, no tak toto ja na snipere nebudem mať. Akože neviem, čo si myslíte. Ale ide zóna. Sa hodila aj švihnúť troška. No tak, skoupík. Strašné. No tak. Fakt? Žiadny. No tak ja už tam nejdem. Ideme radšej sem. No tak. Ty. Hra jedna. Nejaký skóp. Nechcem toto. Šeskový, nice. Pekne. Čo si označil? Nejdem tam ja už. Zabudni. Toto mi stačí všetko. Všetko toto mi stačí, mne toto. Chcel som skop, tak ho mám.
Ľahké. Ešte k tomu šeskový mám. Však samé SMGčka sú tu. Ja nepotrebujem SMGčka. Máme. Tak ideme teda. Už sme mu napísali. A teraz sa modlíme, aby nás nikto nezabil. Dotko. Dotko. Do zóny. Čo ty stantuješ, Jožo? No. Dobre, tak poďme teda. Nie, nechod za tou Ferganou, ty. Nie. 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 No, no. No, jasné. Čo je debil už? Zdechni. No a potom takto to dopadne. Na čo tam ide? Štyridsiaty piaty. No okej, no. Tak štyridsiaty piaty. Fakt. Že logicky nie, že tam pôjdu typci. Keď to je ich airdrop. Aj, aj. Tak ľudia, čaute, uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute teda.